Hej, obsluha! Čo je? Dá si holku červeného, ale bystro babi z mňa. Tomáš. Všade naokolo plno klamstva. Len v tvojom víne je voda. A muziku? Muziku tu máš? Mám. Čaže by sa ho nemala. Ale či ty máš? Mám. Čaže by som nemal. Tak to je už iná pesnička. Kdeže je ten Dežo? Dežo, hraj! Uj, človeka by tvoje zubra... Je zapisnil. Mám ešte kúpil šulo. Čo som vám priniesol? Ja, ide o tebe, Ďuro, taký chýr, že chudákom dukáty rozdávaš. Aby si ťa hrdinu pamätali. Nezabudli. Ale pamätaj, Ďuro. Dobro je ako cukor v káve. Nevidíš ho? A predsa ti je káva sladká. Nechcem ja tvoje hriešné dukáty. Daj si ich tomu, komu si ich vzal. Komu? Vagabundom? Vidriduchom? Statkárom? Pánským zlodejom? Sám si zlodej! Veď ale, Ďuro, raz ťa chytia, prizabijú, obesia. Nebojte sa, mne sa nič nemôže stať. Ja som nesmrteľný, aj cigánka mi vyveštila. Joj, veď ale, synku, nikto nie je taký veľký, aby mu nemohli truhlu na mieru urobiť. Vráca, Ďuro, z kračej cesty, kým je ešte čas. Ale to je môj čas. Čas
Jura Janošíka. A čo by po mne zostalo, keby som ho prepásol, ha? Aj s Bohom, musím ísť do krčmy pod zeleným stromom. Čakajú ma kamaráti. Juro, tak kamaráti sú ti prednejší ako vlastná mater. Jura! Ako keby si nevedel, že Slovák so Slovákom vedno držia až do poslednej kvapky trúnku. Jura! Rytil sa mi, čože ten tu zase chce? Mám zdravot, Mario, milosti plná. Uchválim! A vy si už tu zase? A čože by ste chceli? Čože by som chcel? To isto, čo minule, no? Aj, veď, ale som vám povedala, že ja o Ďurovi nič neviem. A vera Bože, ani neviem, či Ďur ešte žije. Žije, žije. Inak si vám neulúval, no. Ale keď ho to napím, nechcel by som byť v jeho koži, no. Iba ak... Iba ak... Ancias. Ak by sme ho to napili skôr, ako koho si zamordlil. Ale keď o ňom nič nevieš, s Bohom. Skajú, páka, to vlastnia! Veď ale oni sú úrad, veď ale oni vedia všetko. Pani Bože, prosím, povedia mi, čo sa s tým mojim Jurom stane. Čakajú ho pekelne múky. Šibenica! Yeah.
Janošík, Janošík. Kde je ten tvoj? Ani sa ma nepýtajte, a rovno ma biče. Porobíte slobády z prosty. Čo robíš? Do tých drázov! Ty počuj, a čo sa tak jedu, ako keby mi upadlo lajno za sáru? Vydrž, všetko má svoj koniec, iba klobása má dva. Kde to zase? No, kde to zase tak? Kde som dal ten kutáč? Čo? Kto tu ro... Čiko! Kto tu rozkazuje? Ja! Alebo Janoši! Oni, pán veliteľ! Tak, správne! No. Tak čo stolíte? Bite ho! Ako rozkážete, pán veliteľ? Ticho! A raz, dva, raz, dva! A pijem ho radostne! Pijem s úsmevom! Raz, dva! Ja, dobrého! Ten je ale z tvrdého cesta. Ono, ručička ma bolí. Ručúka! Tuto! Poriadku! Je to nejde po zlotky? Pojde to po dobrotky. Gejza, poď sem. Je tu ešte nejaký iný Gejza. Pojdeš a privedieš sem. Zubára! No čo hľadíš, podaj ďalej! Farára! Čo, kata? Ale poď! Poď! Nespí, Janošík, nespí. Ide ti návšteva. Pustite ho! Prepáčte, vaša veľednosť. Povedal som doviezť, nie dovliezť! Hlupáci! Viete, vaša veľednosť, túto odsúdený by potreboval posledné to... namazanie! No. Tak ho pekne vyspovedajte a potom, keby ste ma... Radšej. No. Veď sa ona nájde diera aj na farskom plote. Pomodlíme sa za spásu tvojej hriešnej duše. Amen. A s Bohom! Keď nechceš, ako chceš. Nech ti je Pán Boh milostivý. Ja som len chcel, aby si si od hriechov uľavil. Ale ja nemám predsa žiaden hriech. Na moju dušu, iba ak počkajú, dostojný pán, jeden by sa predsa len našiel. Povedám sa Pánu Bohu a vám, dostojný oče, že som od svojej poslednej spovede pred prvým svätým prijímaním tento ťažký hriech spáchal. Nesnažil som sa žiť svoj dávny, obyčajný sen. Mať deti ako smetí, mať dobrú ženu a občas inovo spať. A potom sa vás tohto s chuťou spovedať. Túžil som žiť, ako žijú všetci. Radovať sa z obyčajných vecí, siať, žať, opravovať dom a stárnuť dôstojne a pokojne, ako stárnuť druhý, ako v hore strom, cítiť, vo mne pribúdajú letokruhy. Ale chlapa zrádza žiaca, túžba čím si byť, vyčnievať ako tatranský štít, voľne dýchať a slobodne žiť. Ale to je u nás ťažký a smrteľný hriech.
pokoj tvojej duši, Janošík. To ste mi mali zavinšovať, hneď ako som sa narodil. A pozdravte mi mamičku. Tak, ako? A páge satana. Poriad. Berte ho. Je jeho, hlupáci! Teda, zatiaľ ešte nie. Janošíka! Janošíka berte! Janošík, Janošík! Prichádza tvoj súdny deň. Vaše blahorodie. A to dobre je 2 týždne. Nemôžem za to, že oni sú takí krpán, že keď chcú vidieť kačke do zadku, tak si myslia skalu pod nohy podložiť. Za urážku cieľného súdu ti napadne 25 palíc, čo 25, 50 palíc vo väzenskom žalári. A punktum! Janošíkova mať zaplače a Janošík sa schutí zasmeje. No veď preto, poniemač predpísaný Juraj Janošík zavrhnú vše prikázání, jak božské, tak i krajanské, a preto dvoma lety na zbojníctvo sa dal a vúdce, nebod hejtmany se učinil, a který s tovariši svými na cestách zastavují z mnohých lidí, ostatek oberal a jinaší mrcha skutkou se dopustil, sa odsudzuje na... Vaše slohodnosť, dobre to čítajú. Však. Plamene, ale z plamieho papiera prepitujem ponížené. Naj sa žalovať, súdiť a potom obesiť. A nie je to jedno. Držková nám vychladne, držková. Zbojnícky hetman, Juraj Janošík, narodený roku pána 1688 v Terchovej, a prichyte výroku pána 1713 v Liptovskom Svetom Mikulási sa žaluje, že je vinovatý. Že v stolici Liptovskej, Oravskej, Slovenskej, skrátka celých horných uhrách, tak tie v Poslieských horách, áno i v slobodných cestách slobodný ľud prepadával a inakších vrcha skutkov sa dopustil. Preto predvolávam. Preto predvolávam Jolanu Vodenkovú, svedkyňu za Slobona Wassermanovú, aby presvedčila ctihodnému súdu, že ju Jura Janošík tu prítomný o všetko jej nadobudnuté, poctivo nadobudnuté imanie pripravil. Nech sa páči. Prisahám. Prisahám na Svetú Bibliu, že všetko, čo tu poviem, je pravda a nič iné len pravda. Ctihodný súd. Vinovatý je Janošík, zlodej, zlobuch a morder, má v 5. mesiaci. Čo? Ja, no tak máj roku 1970. O všetko poctivé imanie pripravil, a to tak, že kým on mi spieval do ucha, tak jeho kúpani moje pivnici rabovali. Skapali mi prosím pekne. 2 tuc petrulice šperku. 4 mechy dukátov. Cibula. 2 cibule. A prosím pekne aj fúra sena, aj kasňa s výbavou. Tak,
A ešte aj švíbalky. Aj švíbalky? Aj švíbalky. Švíbalky. Svinie! Čo? Prosím, pekne prepitujem. Nekúpime. Prosím. Žiadam preto si ho vysú, aby mi všetko toto podšimením ani nebolo prinavrátené. A vinovatý je Jánoši bol na živote utratený. Čo to ešte? Aha, nahnevala si odpojavie. Ďakujeme. Predvolávam svedka. Áno, predvolávam svedka, ktorý chce byť pred súdnou stolicou. Utajený kvôli vlastnému bezpečiu a preto pred súdnou stolicou bude vystupovať ako inkognito. Píšte. Statočný a bohovojný svedok YZ z Uralskej. Držková. I? No predsa, no. Napíšte len Z. Krstné mená netreba. Prestúpený svedok Z chce si ho tému súdu prisvedčiť, že keď bol Jánošik ešte len malým deckom, tak už tedy vystrájal a inakších mrcha skutkov sa dopustil, ako napríklad duláka svedka Z pripravil o jeho hrnčianske imanie. Ďalej svedok Z doložil písomnosti, ktoré zostanú ako utajené, takisto inkognito. Svedok Z, môžete sa zaradiť do davu. Ďalej predvolávam svedka... Pred... Ja prosím, pekne, ja prosím. Áno. Prišiel ho, Boh ho mi žal, ktorý hovorí pravdu, nič nech pravdu, svetu pravdu. Tak, prosím pekne, ja prirodzený Artur Žerajovaj presahal tu na prekonu stolicou tvrdou súdnou, že tu menovaný Janošik mňa osobne pred dvomi mesiacmi tak spičoval na dereši, že ja osobne som až dušu vypustila. Ukajte, ako má Boha vymalovanú normálne, že rytinu. Pokračuj. Inokedy, čo vás drží? Nehojte tak. Inokedy tento oplán dostal huď na pečení baranica a tak mi podpálil celú maštalu aj s oncami a ešte potom oplán v tom týme si aj slaninka údil. Obezťa ho náhaň, jak tú slaninku, jak tie majere, bodaj si zhorel v pekle, ty, jako tie moje majere, tá slanina a ten. Tak, ťazujeme do pekla, ste moja ruši. Už mu stačilo, pán, ste hodný rem. Ja som taký náš. Môžete sa rádiť. Ja som nevyšiel, myslím odísť, ja musím. Dodám mu. Júrko, Jurejko, nič sa neboj, všetko dobre dopadne. Aj pán veriteľ mi slúbi. Ticho tam vzadu. Podajte mi prosím rozsudok. No radšie ma strpenie, vaše ctihodnosť, veď ešte včera tu bol. Ježišmarja, my to dneska ani nedohráme. Ďakujem. Predpísaný a žalovaný Juraj Jánošík, narodený roku pána 1688 v Terchovej, za svoje ničovné skutky a predstúpenia všech prikázaní, jak božských, tak i svetských, bude vo veku 25 let na živote ukrátený. A to tak, že mu bude hák hlavým reprom prehraný a tak napríklad jiných takových bude na živote ukrátený. Potom! Jurko! S Bohom! Mati! Moja mati! Môj korienčok zlatý! Na nej visí zvon, na to
Koľko svadobných hostí sa tu zišlo. To sa môj Jurejko iste poteší. Aj vy ste tu, pán sudca. Ja, ako sa hovorí, host do domu, boh do domu. A vy sváko, vítajte, veď nak vám u nás šmakuje. A kdeže je Anička? Veď ani ešte na sobáš pririchtovaná. A ja, veď ja sa tu zabávam s vami, a veď ja ešte myslím ísť tortne dosobiť na svadobný stôl. Nuž, dosť sme sa už Slováci naplakali. A aj tak, krivda jednostaj, ako to koleso, čo ani konca, ani kraja nemá. A pravda? Pravda sa na to len prizerá. Slovák však aj vysokého smreka preskočí, keď mu ho druhý razen zvalí. Nuž, tak nízkrený. Dnes to brala už len tie skaly. Dnes to jedli pňaky. Ale srdcia, srdcia ako stráne. Bol som, čím som bol. Nižší už nebudem. Kiež by sme sa na druhom svete aspoň po jazvách, po jazvách ešte spoznali. Jurko! Zazvíká čechovská muzika, lepšo tu plasa po vášne. Drábi na zbojníka, blízko mám, blízučko porážka. Prťali žilku, žilku na opasku, hlej si hlavnýl, Boha kriká. Cez oči ráno stiahnu černú pásku, stratenou nádejou zore zasvítá. Pohrabujú Jarošíka, smrť číha na hradu. Pohrabujú sladom, však je píra, pohrabujú si pohrabu. So sklonenou hlavou, hezdíci špalom do zadku, plačúc nad zašlou slávou, uťahujúc oprávku. O, kam sa to zase teplíš, a? No ty chodíš do nemáku na pôjd. Už som ti raz povedal, že pre teba sú nebesá zapretie. Kam sa mám teda podieť? Do pekla! No, nie je moja starosť. Okrem toho, slovenské nebude druhé, malé, sotva sa sem svatý Goraz popchal, Bernolák, otec Rinka, Svátkovič, Vansová, Štúr, aj ten Štefánik sa sem dostal najmä preto, že je taký štúplý, spratný. Ale ty sa veľa môže do slovenského neba nevpraseš. Ach, veru, tento druhý svet nie je ani celkom druhý. Koho to sem čerti nesú? Poďte sa pozrieť, to musíte vidieť! Jarošík! A čo ti tu do pekla zase búcháš? Ty sem preto nepatríš. Izni, počuješ? Zmizni a zatvor! Búrime! Tak čím je vám teda Slováci? Zloduch či hrdina? Lebo pravda je len jedna. Tá, ktorej človek chce veriť. A napokon, čo si Slovák nevymyslí, nemá. Je predsa dobré, keď národ má svojho hrdinu. Horšie je, že ho neustále potrebuje. A Janošík, tento nám svete, bude večne blúdiť medzi peklom a nebom a čakať, kým ho niekto spasí.
práve tak ako vy, Slováci. Žnecniká, tenkorská muzika, len hradný páno tých je stále dosť. Dnes by to mal spojník bez rizika, hraboval by v kľude na živnosť. Na miesto borbáčov v rukách revolvery, na šibenice kvitru a sypy nemali. Sme potomkovia Janošíka a máme všetko na ruku. Nič sa nás netýka, na to väčšine v pokľaku. A so sklonenou hlavou lezieme novým hradným pánom do zadku. Plačúc nás zašlo slávou, uťahujúci obrázku. Milé dámy, milí páni, ja vám ďakujem za návštevu našej expozície a chcel by som vás upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec. Pri východe vonku si môžete zakúpiť suvenír! Ako osobnosti. A ja som nesmierne rád, aby som to nezdržiaval, lebo tá držková. Dnes medzi nami, myslím si, že je to prvýkrát asi v histórii, asi neviem. Študoval som tú históriu, nepamätám si, že by sám autor prišiel na toto predstavenie sa pozrieť, ktorý je mimochodom tiež legendou. Už dnes je to básnik spolu s Mikulášom Kováčom žili, tvorili v časoch, ktoré môžeme závidieť, možno nie. Ale tak všetky tie hospodia, asi áno, všetky tie múzy.
A v Bákovom divadle Banskej Bystrice bol dokonca istý čas aj riaditeľom. Teraz vyučuje na Vysokej škole muzických umení Balkarčinu. A je to Jozef Mokoš, ja by som ho veľmi rád poprosil, aby vyšiel sem medzi nás. To, ako sa hrba ľudí talentovaných, výborných, krásne spievajúcich vybudovali legendu, vybudovali šosičo. Aj to majú napísané, no. Že každý z nich, aj každá z nich je Janoši. Strašne im za to ďakujem. A ešte tá ich optika, ten humor, tá improvizácia, tá schopnosť sa pozrieť na isté veci, tak ako sa pozrieť na nich, to je vec veľmi zácna, lebo my Slováci sme, občas takí, že máme naozaj srdce ako stráň a že istým spôsobom sme takí, akí sme. Dobrý, zlý, alebo aspoň taký, ako to o nás, pre nás, pre vás zahrali. Je to pekné, múdre a dlhodobo životoschopné posolstvo. To je všetko. Ale pán Mokoš má ladičku.